dá vidieť iný tých pretekárov, alebo aj teda sidecar, čoho sme už boli svedkami počas dnešného a včerajšieho programu. Sme na druhom mieste, pravdepodobne Jiří Šuster sa dostal pred Mirka Pokorného, ale to je opäť len taký odhad. Myslím si, že Šuster je späť. Samozrejme, tamto zranenie nie je žiadne, bolo to také ľahké sklznutie pred A tribúnou v pravotočovej zákrute, takže skôr ako nejakú bolesť určite teraz. Minúty 6,5, Jiří Šuster bol nejakých 9 desatiniek pomalší, takže rozdiel medzi tou dvojicou je práve. Stále drží pred Tomášom Horovkom. Myslím, že sa bude snažiť to Hanzalíkovi oplatiť. Mohol priblížiť k Tomášovi Borovkovi, tam by išlo o 5. miesto. Ten rozdiel, ktorý má za to Tomášom Borovkom. Martin Dambrovský. Takže
to niečo viac rýchlejší. Iný súboj Juraja Kneževiča s Tomášom Milichovským, 13. potom Emil Krkňavý, 14. Paris. Štatujem číslo 2, prešiel do ďalšieho kola. A Luboš Jelínek do štatujem číslo 3. Statočne rýchly, opäť tie brzdy pred nájazdom do štadionu, tej dvojtej pravej. No i Ježišu som teraz nasadil také tempo, že myslím, že Mirek Topolny bude mať veľký problém vôbec ho zachytiť. Obaja jazdci sú na štadione v tej hlavotočnej. Stále naťahuje ten svoj náskok na prvom mieste, takže to je fantastický finish podaní tohto pretekára, ktorý aj včera bol pod Šachonicou na prvom mieste, ale už som spomínal ten 20 sekúndový. To šloncové zákruty, stále na prvom mieste teda Jiří Šuster a už viac ako sekúndový náskok. Stúpania pred cieľom. Jiří Šuster bude mať určite rýchlejší čas aj v tomto kole. Jednoznačne dominantný v tom poslednom. V tých posledných dvoch kolách bol Jiří Šuster a s obrovským náskokom teraz vchádza do zákruty Horizont a už ich môžeme si tu sledovať aj na vlastné oči z hlavnej tribúny. Tu penalizáciu, tu máme z 11. tretieho jasa Siri Lukáša Simona. Duchyňa 8. 9. Matýs 10. Dan Vysloužil 11. Milichovský 12. Knezovi na 13. mieste. Dokončil Martin Dabrovský, 16. Lukáš Václavovič a čakáme na Filipa Harantu. Na ďalšie umiestnenia, to je Radovan Štefánek so 60, to sedí rovnako Martin Hájek a Martin Poláku sú v cieli a uzatvárajú tú prvú 20. A kým ostatní asi prídu do cieľa a sa opäť prekne k pódiu, aby sme už vyhlasili najúspešnejších jazdcov, či už českého alebo slovenského šampionátu.